Musím povedať, že ma mimoriadne potešil a zároveň aj pobavil status ministerstva obrany zo včera, kde bol vlastne Peter Krajčírovič, generálny tajomník služobného úradu, navštíviť centrum výcviku vojenských policajtov vo Vlkanovej, kde bol teda úprimne prekvapený, že sa ešte nestretol s takýmto skvelým vybavením a že vojaci získali novú strelnicu za 1,5 milióna. Tak ja by som mu teda len rada pripomenula, že toto je investícia, ktorú ešte začalo ministerstvo obrany za vedenia Jara Naďa. Práve teraz sa nachádzame pred bývalým muničným skladom, do ktorého teraz putujú investície vo výške takmer 1,5 milióna a vznikne tu špičková strelnica pre ručné zbrane. Túto strelnicu budú využívať nielen vojenskí policajti, ale aj príslušníci zboru väzenskej a justičnej stráže a takisto príslušníci policajného zboru. To ale samozrejme nie je všetko. Ja musím povedať, že pri rozhovore s príslušníkmi vojenskej policie, ktorí robia niektorí aj 30 ročia, som počúval stále to isté. To, čo sa nám podarilo zainvestovať do vojenskej polície v tomto volebnom období, je viac, ako sa podarilo zainvestovať do vojenskej polície za zvyšných 27 rokov histórie Slovenskej republiky. A len to ukazuje, že keď sa financie manažujú správne a tečie nedovrecie k rôznych oligarchov, tak naozaj pre vojenských policajtov, ale aj pre vojakov sa dajú vybaviť takéto skvelé strelnice, prípadne iné zariadenia. Takže pán generálny tajomník, vezmite to ako príklad a prosím, inšpirujte sa na najbližšie 3 roky a robte to rovnako.